3 pri paintballe a toto robím z toho iba jeden diel a je to aj so mňou pusinka. Čauko, a aby sme nezabudli, točím aj ja. Dobre. A počkať. Ja odpískali. Mňa to zabilo. Prečo ťa odpískali? Asi si nič nerobil, alebo si sa zabudol prihlásiť, keď si zapínal. Dick, tento tu. Aha, to je náš. Dobre, pozerám sa na vás. Vyhrajete ako život. Či červená? Hej, som červená. OK, vidím ťa. Vyhrajeme, sme proti Tobingovi a Star 989. Tak to je pusinka, vrhá sa bez hlavo na modrých hráčov. Ježiš, toho zeleného to pustilo. Nemôže sa ti nič nemôže zrobiť, jak sa tam prebola dostal. My sme vyhrali. OK. Poď na blúčku. To pekne veľa sme tu už, sme sa nazbierali. No však ja viem. Je mi ten zelený sa nevie dostať späť. Veď to je admin, Rishi. Aha. Hej, fakt. Hej. A tak nič. Je, ty ten zlatučký. Ešte stále s nami hraje. Ja som modrý, ty. Červená. Richard 333 umrie. Ja mám čestu. Ja si vypnem čestu. Ja tu chcem ísť. Ne. Sakra. Ja mám čestu. A ja som ju mala. Čo v nej má? Ďalšie gule, jupi. A ja som tam mala tyč ohniváka. Jej, zabila som jedného modrého. Star. Ty kokos, všade taký modrý na kroku. Čo to je? Ja si musím zapnúť chat. Sakra, tam ťa vidím. A ja teba. Aj keď ťa bol. Koľko vás je, sakra, čo to je? To je invalid. Čo si? A mňa už odpískali, no ja som už prehrala. Tam je domajník. You have win! Yeah! Dáme si teraz red. Čau. Ty máš také ako... My máme také isté vestičky, takže budeme spolu. Jaké máš vestičku? Jej! A tam ten Bad Piggies je hustý. Bože, Rishi. Jak vypadáte ústa? Možno to je Angry Birds. Nevieš. Sakra. No, sláva. No nie, ale z Angry Birds ty Bad Piggies som ja. Čo si? Ja som červený. Ja mám dve česty. Ja mám dyňu a slzy Geista. Hej, slzy Geista to som mala ja neviem na čo presne slúžia. Som ich... Som ich vyhodila. Ja mám dve česty. Ja mám paličku a slime boli. No tak paličku som mala aj ja. Počkaj, na čo tá dyňa? Tart. Skúsim si to strčiť na hlavu. Na čo bola palička? Mne nejde zabíjať. Ja som tam dala snehuliaka! Chvíľočku. Že tam je snehuliak, ja som tam dala snehuliaka. Kúkaj do stredu. On je s tebou, Mati. Čo? On je s tebou. Úplne, že husto, nemaj snehuliacíka. Počkaj na chvíľu. Teraz som spustil nahrávanie. 3, 2, 1. Sorry, ale mňa to nedalo sa mi strieľať tie guličky to tak. Jupi, môj snehuliačik, ja budem brániť svojho snehuliačika. Ja ťa vidím. Ja viem, ja si bránim snehuliačika. Hrdo, on ho nie. Je vine tam... My sme vyhrali! Môj snehuliačik vyhral, on tam ostal? Nie, ho dali preč, chudačik. Idem poberať. Máme takú istú vestu? Hej, máme! Počkať, nikto iný nemá takú istú vestu. Aha, ešte má. Počkaj, to je domajník? Asi sme s domajníkom. Ja si nevypnem chat. Čo si, červené? To čo? No, zelená som. Jak ten admin. Jemine, útočia na nás. Ja viem, my sme dobrí.
A tu je ešte snežik po mojim snehuľačikom. Ja viem. A tu je ten zlatúčky chudáčik. Sakra! Sakra! Rastuje koľko! Ja som načisto umrela, ale to je jedno. Ja zaberiem do Majnika! Dik mňa stále nezabili, čo to je? No, dik ja tam na ich Ja tam na ich základni strieľam, nikto ma nezabije. A tam je nejaký modrý. Domajník. Blue, idem. Červení sú už dvaja. A blue je iba jeden. Čo to? Ja som sa úplne že bugla. Ja sme vyhrala. Počkaj, už sa skončilo, aha. Kde si? Aha, tu si. Máme zase také isté vesty a zase nebudeme spolu, hej? Sorry, ale som fakt chorá. Dobre. A dáme si tento má ružovú vestu. Dáme si posledné semifinále tohto kola. Ríši. Ideme hrať posledné kolo. Čo si? Modrý. No, ja som červená. Zabijem. Ja som s nejakou mísou. Teď mňa zabili hneď na začiatku. Uhni domajník, ja som s domajníkom. Modrý utačia! To prehrajeme. Ja som chcipla. Úplne, že guličky sú všade. Úplne, že ja mám schopnosť neviditeľnosti. Ja som na javisku a ja nehrám. Budem komentovať. Hľadáme tú pusinku. Počkej, koho sa už skončilo? Ne. Ja som mŕtva, ty inteligent. Á, tak ma môžeš vidieť. Vidíš ma? Nie, nevidím ťa, nevidím nikoho, len červené a modré fliačiky. Dik jeden strieľa do mňa za oknom, čo som. Ja ťa vidím. Mne už zabili. Omega Gamere. To jak? To je takto, Ríši. Omega Gamere, co to je? Dobre, Omega Gamere. Ježiš, ja už musím zabíjať. Vyhral som? Ne, počkej, nie, to nepíše. To znamená, že mňa zabili. No a toto už je aj koniec tohto kola. Ďakujem ľudia, že ste si pozreli tento video a dúfam, že dáte like a odber. Tak čaute. Počkaj, ja idem... Ježiš, ja som si to chcel odfotiť. Na debil. Fotku, nie? Brácho, nespravíme si. Jo. A toto už bude asi posledné moje kolo. Super. Je to aj Killman, Ríši. Pamätáš? Pamätám, že to ani tak ďaleko nebolo. Ja viem, už tak pred 20 minútami. No. No, už točíme 20 minút. Čo si, Ríši, jaká farba? Modrá. Ideme proti Richardovi. Čau, ľudí. Ale ja teraz nehrám. Tak jak môžeš modrá farba, sakra? Akože ja teraz nebudem hrať, lebo... Ja si idem odfotiť z toho Bad Piggysa. Je mi nesmá čestu. Mám jednu fotku, z čoho som ju spraviť. Som tu jedného vyprašil. Čo utočíš? Cvak? Ja si to tu všetko fotím. No tak, poď proti Richardovi 3-3-3 sa nepostaví ani najväčší blázon. Sakra, zabili ma. Boing. Cvaj. Tento majník je v tom fakt hustý. Cvak. Som si istá, že prehráme. Dobre, takže týmto by sa mohlo skončiť naše nahrávanie.
naše nahrávanie. Ešte sa pozrieme, že kto vyhral. Kto vyhral. Sakra. Fakt, juste. Ok, ja som si už porobil fotky. No fakt neviem, kto vyhral, nech sa fakt čakať. Chvíľu sa dočkáme. No, šup. A vyhrali sme, áno, my sme vyhrali, ja som bola červená, či čo som bola, neviem čo som bola. Vyhrali sme, dobre, ďakujeme za zhliadnutie tohoto videa. A tak ďalej. Lúči sa s vami Richard 333 a